ročníku matičného behu o štít mesta Michalovce, ktorý pre vás usporiadal Atletický klub Michalovce v spolupráci s Mestským kultúrnym strediskom Michalovciach a Gymnáziom Pavla Horva v Michalovciach. Patronát na dnešným podujatím prevzal Mestský úrad v Michalovciach a Dom Matice Slovenskej v Michalovciach. Poprosím teraz Viliama Záhorčáka, primátora mesta Michalovce, o oficiálne otvorenie podujatia a o odštartovanie preteku. Ďakujem pekne, pretože už vidím, že ste naštartovaní, tak naozaj svoj príhovor skrátim na minimum. Chcem vás v prvom rade pozdraviť, privítať Michalovci a všetkých tých, ktorí ste k nám na tento beh prišli zblízka či zďaleka. Chcem vám popriať, aby sa vám bežalo čo najlepšie a zároveň vám aj ďakujem, že ste dnes k nám do Michaloviec prišli. Takže ešte raz nech sa vám dnešný beh všetkým vydarí čo najviac vašej absolútnej spokojnosti. Ďakujem, no a pripravte sa na odštartovanie. Takže na trať nám vybehlo 56 pretekárov, muži, ženy v rôznych kategóriách. Konkrétne ide o tieto kategórie: ženy do 34 rokov, ženy nad 35 rokov, muži do 39 rokov, muži nad 40 rokov, muži nad 50 rokov, no a muži nad 60 rokov. Na hrudi má Peter Váľo z klubu ECM Michalovce, číslo 18 bolo pridelené Jánovi Kalatovi z klubu Unikov Bardejov. Číslo 19 dnes má Richard Štol z klubu Vranovské Vidry. Číslo 20 bolo pridelené Marokovi Dziedžiakovi z klubu UKS Griff Šimbark. Číslo 21 má dnes na hrudi Jozef Doležal z klubu AC Michalovce. Číslo 22 bolo pridelené Gejzovi Vargajštokovi z klubu MBK Veľké Kapušany. Číslo 24 dnes nesie na hrudi Andrej Baran z klubu MŠK Vranu nad Toprou. Číslo 27 bolo pridelené Jeržimu Číščoňovi z klubu MOK Mšana Dolna. Číslo 28 dnes má Gerard Parilák z klubu 3 klub Michalovce. Číslo 29 bolo pridelené Zoltánovi Dancákovi z Košíc. Číslo 30 organizátori pridelili Petrovi Jurdákovi z klubu AC Michalovce. Číslo 32 dnes nesie Igor Pribula z klubu MŠK Vranu nad Toplou. Číslo 33 bolo pridelené Michalovi Barnovi z klubu MŠK Vranu nad Toplou. Číslo 34 dnes má Jan Švagrovský z klubu OŠK Budkovce. Číslo 35 má Michal Ivančo z klubu ŠK Banské. Číslo 36 bolo pridelené organizátormi Jánovi Tomkovi. 62 dnes má Pavol Mačičák z klubu Juventa Michalovce. Číslo 67 organizátori pridelili Štefanovi Nitkulincovi z klubu Kosit Košice. Názor štartovým číslom 69 na trať vybehol Julius Spalaj z klubu OŠK Tušice. Poďme teraz na kategóriu žien. So štartovým číslom 4 vybehla na trať Lenka Kráľovská z Michaloviec. Číslo 16 má Sabina Vidra z klubu MOK Mšana Dolna. Číslo 25 dnes má Michaela Tomková z Vyšných Remiec. Číslo 26 bolo pridelené Beáte Seligovej z klubu Metropol Košice. Číslom 37 dnes na trať vybehla Natália Malaja z Ukrajiny. Číslo 51 dnes organizátori pridelili Alžbete Tisovej z klubu Tube IMS Košice. Tube City, pardon, IMS Košice. Číslo 55 bolo pridelené Erike Pillej z klubu BK Steel Košice. Číslo 60 dnes má Ľudmila Palisová z klubu AC Michalovce. Číslom 99 vybehla na trať Renáta Florová z klubu BK Steel Košice. No a so štartovým číslom 64 na trati vidíme Michala Volovára z Michalovce. Všetci pretekári bežia 10 veľkých okruhov, pričom jeden veľký okruh má 1100 metrov. Štart a cieľ, ako som už spomínal, je tu v priestore pred Mestským úradom. Beží sa smerom k objektu Zlatého býka, kde je prvá obrátka. Potom sa po druhej strane hlavnej ulice námestia Osloboditeľov beží až k Veľkej pošte, kde nasleduje druhá obrátka. No a potom pretekári vbehnú do priestoru štartu a cieľa. Ja len pripomeniem, že traťový rekord drží Bohdan Krúpa z roku 1996 a má hodnotu 31 minút a 52 sekúnd.
Ja len pripomeniem, že vlastne o 16. hodine odštartoval hlavný pretek, predtým sa uskutočnili preteky o štít mesta Michalovce mladších kategórií, a to najmladšie žiačky, najmladší žiaci, mladšie žiačky, mladší žiaci, staršie žiačky, starší žiaci, dorastenky, dorastenci, juniorky a juniori.